Čaute, moji trajdiaci, vítajte pri najnovšom videu. Budeme pokračovať v predstavení noviniek 2021 značky Honda. A v tomto videu sa pozrieme na sériu Neo Sports Cafe, takže tých športových roadsterov Hondy. Začneme hneď u toho najmenšieho, u CB125R. Je to pre Hondu inak veľmi dôležitý model. V posledných rokoch sa dostal do prvej trojky najlepšie predávaných modelov celkovo v Európe. O tom, že pre Hondu je dôležitý, svedčí aj fakt, že jeho konštruktér Ishii Kawasan a jeho tím v minulosti pracoval na modeloch ako Fireblade alebo dokonca RC213S. Je to jeden z modelov, ktorý má byť tým najlepším pre začínajúcich jazdcov. Nájdeme tu parádnu výbavu ako LCD prístrojovku, ledkové svetlo, veľmi slušnú brzdu vpredu, ktorú tvorí radiálny štvorpiestikový strmeň. A samozrejme je tu ABS, ktoré spolupracuje s náklonovou jednotkou IMU. Do novej sezóny vstupuje tento model so zmenami. Hlavne je to nový motor, štvorventilový, ktorý má už teraz 11 kW, takže je toto úplné maximum, ktoré sa dá pre vodičak typu A1. No a ďalšou zmenou je podvozok. Je to prvá 125-ka, ktorá má vidlicu z Big Piston od Chevy. Takže v tomto smere zaujímavé vylepšenia a zmeny pre 125-ku. Prejdeme na ďalší model CB650R, takže taký ten zdravý stred. Ten bol predstavený už skôr, už v septembri sme o ňom písali. Samozrejmosťou je, že spĺňa normu Euro 5, čo platí pre všetky, v podstate novinky pre rok 2021, pretože je to už povinnosť. Tu je dobré znamenie to, že túto normu Euro 5 spĺňa bez straty výkonu v celom spektre otáčok, takže to je dôležité. Ďalšie zmeny, čo sa týkajú 650-ky, sú viac menej kozmetické, mierne sa zmenili plasty, bola trošku zoštíhlená tá motorka, no a bola upravená prístrojovka, je tam väčší fond napríklad a trochu iný sklon tej prístrojovky, takže drobné vylepšenia, ktoré ale celkovo zlepšujú túto motorku. No a môžeme prejsť k vlajkovej lodi celej série Neo Sports Cafe. Je to CB1000R. Tá prešla zmenami trošku väčšími ako 650-ka, aj v dizajnovej časti, aj v technologickej. Nájdeme tu nové LED svetlo, ktoré má taký, je síce okrúhle, ale má viacej taký kvapkovitý tvár a je sklopené dozadu. Ten minimalistický dizajn bol ešte zvýraznený, sú menšie tie bočné plasty a celkovo na tejto motorke je len 6 plastov, takže je to čistá dizajnová línia. Malé zmeny sú aj v naladení motora, prepracovaná, samozrejme motor spĺňa normu spomínanú Euro 5, prepracovaná bola aj zadná časť motorky, tá podsedlovka a celkové to oplastovanie je také štíhlejšie, výraznejšie a trošku viacej smeruje ako keby dohora. Čo sa týka nových vecí, tak tu nájdeme plnefarebnú TFT prístrojovku rozmernú s novou grafikou a spolu s ňou prichádza aj ten nový systém, ktorý Honda zavádza do viacerých modelov Honda Smartphone Voice Control, takže je to spôsob, ako pomocou hlasu, pomocou Bluetooth sady ovládať hlasom rôzne funkcie, hudbu, navigáciu, textové správy a aj telefonovať. Okrem základnej CBčky Honda pripravila aj špeciálnu verziu Black Edition, ktorá je odpredu dozadu jednoducho čierna. Čierne sú dokonca aj klzáky prednej vidlice, výfuk. Rôzne diely sú CNC opracovaný hliník, ako okuliare, rôzne držiaky riadidiel, stupačiek a podobne, takže celkovo tá motorka nie je to len o tom farebnom prevedení, ale je tam taký prémiový vzhľad vlastne týchto rôznych dielov. Všetky CBčky, teda aj základná, aj táto, dostali aj nové, krásne, vyzerajúce zadné vlastne kolesa 7-lúčové, ktoré veľmi dobre vyniknú na tej jednostranne zavesenej kivke. Toľko teda odo mňa pre sériu CB, pre sériu Neo Sport Cafe od Hondy. Štandardne ďakujem, že sledujete naše videá, že sledujete Motorrad, kde prinášame všetky novinky 2021. A čo sa týka Hondy, pripravíme si, čaká nás ešte jedno video o novom modeli Forza 750, ale to nebudú všetky novinky, takže môžete sa tešiť potom aj na ďalšie predstavovačky. Ešte napríklad aj Honda, ale aj iní výrobcovia majú čo to pre nás pripravené.
Toľko odo mňa z tohto videa. Majte sa pekne. Čauko.